Nebo na zemi. Modlitba. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Postavme sa do Ježišovej prítomnosti. Otvorme sa neviditeľnej skutočnosti a vstúpme do nej. Pri tejto adorácii, v tomto milostivom čase a potom aj v jeho pokračovaní sa zem spája s nebom a nebo so zemou. Svetlo vychádzajúce z Boha nežne spočíva na jeho stvorení. Je to svetlo lásky a pravdy, svetlo, ktoré oslobodzuje. Amen.